Ahojte, vítajte na kanáli Urobsi sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete ušiť takýto krásny košík na pomôcky, na rôzne nárade, ktoré doma používate. Podľa mňa je to veľmi praktická vec aj na skladovanie vecí na šitie. Dajte si tu nástroje, nárade, pravidka, nožnice, do stredu nejaké zvyšky látok alebo nite. Záleží na vás. Je to veľmi jednoduché šitie, myslím, že je to aj vhodný nápad na podarovanie alebo pre začiatočníkov. Na tento košíček budete potrebovať látky. Ja odporúčam nejaké látky, ktoré sú pevnejšie. Ak je to jeden z vašich prvých projektov, určite použite nejakú pevnú bavlnu, prípadne sa dá používať nejaká poťahová látka, niečo, čo je pevnejšie a tuhšie. Ak chcete, môžete si obyčajnú bavlnenú látku zažhliť s vlizelínom a bude vám to krajšie držať, pevnejšie stáť celý ten košíček. Potrebujete pravítko, nožnice na látku a špendlíky. Strih som si už pripravila. Ukážem vám, čo som použila. Mám dvakrát dno a dva vonkajšie diely. Vždy z počívky a z vonkajšie látky. Bočný diel má 75 na 20 cm, výška 20, 75 je dĺžka. Môžete si samozrejme predovšetkým výšku prispôsobiť podľa seba. 75 cm som vypočítala podľa kruhu. Kruh je podstavec, dno, jedenkrát z vonkajšej látky a jedenkrát z počívky. Ja som použila polomer 11,5 cm. Polomer je teda polovica priemeru, dá sa to premerať, no a podľa toho si viete vypočítať aj obvod. S polomerom 11,5 som vypočítala obvod 2x pi krát r, no a potom máte obvod kruhu, no a podľa toho si vystrihnete ten hlavný diel. Ja som si to zaokrúhlila, bolo to tuším nejakých 73 celé niečo centimetrov, no a použila som veľkosť 75 kvôli tomu, že sa to bude ešte zošívať samozrejme. Takže ak chcete podobný strih ako ja, potrebujete dvakrát hlavný diel 75x20 cm, jedenkrát z počívky, jedenkrát z vonkajšej látky a dvakrát dno s polomerom 11,5 cm, čiže si jednoducho nakreslíte kruh. No a potom tu mám ešte nejaké vonkajšie priečinky. Mám to vlastne z tej počívky, páči sa mi, že to bude taký pekný detail, bude sa to doplňať. No a vystrihla som si 75 dĺžku a 13 cm výšku a tam urobím tie priečinky. Nesmie to byť také isté vysoké ako celý košík v podstate, preto to mám nižšie, bude to taká menšia taštička. No a touto malou taštičkou aj začneme. Vezmeme si tento diel, ktorý bude slúžiť na ušitie vrecúšok. Potrebujeme ho prišiť teraz, ešte skôr, ako budeme niečo robiť s tou hlavnou časťou košíka. No a chcela by som teda, aby to boli takéto čiastočné vrecúška, hore budú vytrčať prípadne nejaké háčiky alebo pravidka, čokoľvek si tam môžete vložiť. No a chcela by som teda vrch začistiť a preto to preklopím jedenkrát o centimeter a druhýkrát o ďalší centimeter to zahnem, čiže spolu to bude 2 cm. Ak toto nerobívate často alebo to nepoznáte, vezmite si určite krajčírske pravítko, označte si to. Takto si vezmete, to je vždy centimeter, každý ten zúbok. A takto to zahnete, premeriate, potom budete vidieť, či je to ozaj centimeter. No a teda, ak nemáte skúsenosti, môžete si to prežehliť žehličkou celé. Takto všetko o 1 cm, no a potom to zahnete ešte o 1 cm, potom to prešijeme.
ja už s tým trošičku mám skúsenosti, takže mám taký cit, že to viem zahnúť a je to na záver rovné. Ale dá sa to aj prišpendliť, zažehliť, ako som spomínala, a bude to rovnomernejšie. Ten steh som si takto rovno prišila. Vyzerá to pekne a je to rovné. No a teraz môžeme tie vrecuška prišiť na hlavný diel. Takže vezmeme si hlavnú časť a priložíme tie vrecuška takto. Rovno si to môžete prišpendliť špendlíkmi tu na okraji, dolu. No a teraz tu hore začnete, prešijeme to nadol, úplne tesne okolo okraja. Samozrejme aj pozdĺžne kompletne celé podĺžke, až kým sa nedostanete na druhú stranu. A prešijeme to ešte nahor. No a pozrite sa, aby ste to mali presne rovno na sebe a okolo okraja to prešite, pretože tu sa bude potom šiť ďalej, aby vám to nepretrčalo, pretože keď to urobíte ďaleko, tento šev, tak bude vytrčať. Takže tesne okolo okraja, aby to pekne držalo. Ak chcete, môžete si potom urobiť ešte takéto švy, kolmo, jednoducho rovný šev, vďaka ktorému si vytvoríte priečinky vo vreckách. Alebo nechajte jeden veľký priečinok, to je na vás. Ja si urobím viaceré rozličné vrecká. No a ak máte vrecuška prišité, tento predný diel je hotový. Teraz môžeme začať so šitím toho košíka. Prvý krok je, že zošijete jeden koniec s druhým koncom, čiže položíte ich na seba a vytvoríte z toho vlastne takú veľkú slučku, alebo teda keď to dáte na seba peknými stranami a prešijete, vznikne toho akoby teda kruh. Zošijete to pekne z dola nahor a môžete nechať trošku viac miesta, aby sa vám to od okraja vlastne schovalo za tie švy, ktorými sme prišili tie vrchné vrecuška. Takže približne centimeter od okraja to budeme zašívať. No a tento krok, ktorý si tu vysvetľujeme, budeme robiť samozrejme aj s časťou, ktorá bude slúžiť ako počívka. No a ak ste to takto zošili, vznikol vám ten kruh. No a môžete si zobrať spodnú časť. Musíte to priložiť peknou stranou na peknú, čiže líce na líce. A takto začnite ideálne tu v strede, kde ste šili. A zošpendlite si to dookola. Kúsok po kúsku si to posúvajte a zprišpendľujte. Je to veľmi dôležité, aby ste si to prišpendlili, pretože ak nebudete šiť rovno alebo sa vám niečo vyšmykne, nemalo by to ten tvar kruhu. Máme to vypočítané síce, ale ak ste nestrihali napríklad úplne rovno, alebo sa vám to posunie, alebo máte iný ten záševok pri šití, tak vám to nemusí sedieť na 100%. Takže treba si to najskôr zošpendliť, aby sme videli na záver, či to sedí. No a keď to máte kompletne prišpendlené a všetko sedí, potom to môžeme prešiť. Položíme stopočiací stroj takto a postupne budeme kúsok po kúsku zašívať a vyberať špendlíky.
No a keď je zošité dno, môžeme urobiť zástrihy do látky. Dávajte však pri tom pozor, skutočne, aby ste nešli až po šev, pretože by sa vám to samozrejme rozpáralo. Takže len také jemné záhyby, aby sa to lepšie uložilo jedno od druhé, keď to budeme mať prevrátené a počité. Teraz to prevrátime. Pekne tie okraje dna treba povytláčať. No a počívku, ktorá bude mať úplne rovnaký tvar, urobíte presne takto rovnako. Vezmete si počívku, takisto som ju zošila, rovnako tak aj dno, zastrihla som ju a túto počívku teraz natiahneme na tento hlavný košík. Musí ostať neprevrátená a košíček hlavný je prevrátený, čiže pôjde to v podstate líce na líce, pekná strana na peknú stranu. Ten šev dám na seba. No a teraz si to dookola tiež kompletne zošpendlíme, aby boli pekne na sebe tieto taštičky obidve. No a týmto sa nám vlastne tá taštička, alebo teda košíček uzavrie. No a zatiaľ sme si teda nikde nenechali otvor na prevrátenie. Tu napríklad ste si mohli nechať, alebo aj ja. Ale keďže sme to neurobili, tak si ten otvor nechám teraz hore, pretože povrchu to budem tak či tak ešte štepovať, takže si to rovno aj zašijem, ten otvor na prevrátenie. Takže dookola to zošpendlíme a prešijeme to kompletne celé dookola, okrem toho malého otvoru na prevrátenie. Nechajte si ho radšej väčší, pôjde vám to ľahšie. Pri prevracaní je to tvrdá látka. No a cez tento malý otvor môžeme celé opatrne prevrátiť. Dávajte pozor, buďte opatrní a nerozpárajte si tie stehy okolo. Po prevrátení už treba urobiť len jednu vec, a to zašiť ten otvor na prevrátenie. Začneme tu na okraji a takto si to pekne nastavíme, aby to bolo naozaj rovno, aby tá hrana bola takto na vrchu, v strede, no a takto to po vrchu preštepujeme. Môžete si to predtým aj prežehliť, ja to nebudem robiť kvôli tomu, že tá látka nie je vhodná na žehlenie. Ale takto po vrchu, po okraji to prešijeme, aby to pekne držalo, aby sa vám to nesklzávalo. Bude to mať určite pekný tvar. No a zároveň s tým nám to zašije otvor na prevrátenie taštičky. Ten otvor na prevrátenie je zašitý a okraj vyzerá veľmi pekne. Teraz si môžete rozhodnúť, či si to chcete takto zahnúť napríklad hore. Potom to bude vyzerať takto. Mne sa ten vzor vnútri veľmi páči, preto si to asi takto zahnuté aj nechám. No a tašku môžeme naplniť. Tento košiček bude slúžiť na uskladňovanie vecí. Tento okrúhly variant košíka je vhodný napríklad na vlny. No a tu potom do týchto priečinkov môžete dať príslušenstvo. Ihlice, háčiky, nožničky, v tom hlavnom teda budete mať väčšie veci a dookola menšie.
Ja som si košík naplnila, chcela by som vám ukázať, ako ho budem používať. Tu mám pravítko, tu mám nejakú gumu, nožnice. Podľa mňa je to super možnosť, pretože toto vždy pri šití potrebujem. No a nemusím to hľadať kade tade. Tu mám páradlo, meradlo, vnútri špendlíky, látky. No a môžem to mať takto pohromade a všetko, keď niečo potrebujem, viem, že všetko budem mať tu, ak si túto taštičku vytiahnem, ľahko to vyberiem, vrátim naspäť. Podľa mňa veľmi pekné uskladnenie. No a vnútri je ešte miesto na zvyšky látok, alebo na ihelníček, možno aj na žehličku, alebo rolky nití. Myslím, že sa to dá využiť na všetko možné, záleží na vás, ako sa rozhodnete. Šitie, štrikovanie, háčkovanie a ak nerobíte ručné práce, tak sa tam prípadne určite dá vložiť aj pečivo alebo nejaká bielizeň alebo veci na maľovanie, kreslenie, natvorenie. Je to naozaj veľmi univerzálny druh košíčka. No podľa mňa je to super nápad, myslím, že mne bude veľmi dobre slúžiť na šitie. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak áno, môžete mi pod videom nechať palček hore a napísať do komentárov vaše otázky, postrehy alebo nápady. No a ak ste tak ešte neurobili, môžete sa prihlásiť aj na odber tohto kanála. Nájdete tam mnoho rôznych návodov a nápadov. No a aby ste nezmeškali žiadne nové video, stlačte aj zvonček. Ahojte!